Vitajte, v dnešnom videu si povieme pár zaujímavostí o hrade Červený kameň. Prvý hrad nechala postaviť kráľovná Konštancia, manželka českého kráľa Otakara I. V 30. rokoch 13. storočia na svojich zdedených majetkoch vznikol ako súčasť pohraničného opevnenia. Bol kráľovským hradom, ktorý dostávala šľachta do zálohy za vojenskú a hospodársku podporu kráľovskej moci. V roku 1296 zakúpil hrad Matúš Čák Trenčiansky a po jeho smrti opäť pripadol kráľovi. Vystriedal sa v ňom celý rad majiteľov. Boli nimi aj Turzovci, s ktorými vstupuje do dejín hradu prvýkrát podnikateľská vrstva. Pretože získali svoje bohatstvo z banského podnikania. Tiež sa zaoberali ťažbou drahých kovov a obchodom. V roku 1497 sa Juraj Turzo oženil s Annou Fuggerovou. A tak hrad Červený kameň v roku 1535 predali práve Fuggerovcom, ktorí za neho dali 107 401 zlatých. Plánovali ho prestavať na pevnosť na uskladnenie a ochranu tovaru, s ktorým obchodovali. Touto prestavbou pôvodný hrad úplne zanikol. Na jeho základoch vyrástla mohutná pevnosť, tvorili ju 4 nárožné bašty pospájané nízkymi, hrubými múrmi okolo obdĺžnikového nádvoria. Jediné obytné krídlo postavili medzi západnou a južnou baštou. Pod ním vybudovali skladovacie priestory, ktoré môžeme dodnes obdivovať. Fuggerovci však nevlastnili hrad Červený kameň dlho. V roku 1580 ho kúpil Mikuláš II. Pálfy. I hneď po získaní hradu začal s jeho prestavbou. Najprv vybudoval vstupné krídlo s hodinovou vežou a potom začal výstavbu ďalšieho krídla na protiľahlej strane medzi južnou a východnou baštou. V prízemí vznikla rozsiahla sieň, hradná lisovňa vína. Nakoniec upravuje aj palác. Cieľom všetkých spomenutých prestavieb bolo premeniť málo pohodlnú pevnosť na komfortne vybavený hrad. V 17. storočí vnuk Mikuláša II. Začal s barokovou prestavbou. Z tohto obdobia pochádza aj fontána v strede nádvoria a cisterna pri prízemnom krídle. Po požiari v roku 1758 bolo prestavané aj vstupné krídlo a hodinová veža. Namiesto starého padacieho mosta vybudovali veľký kamenný most. Neskôr bola dokončená úprava areálu pred hradom a postavená krížová cesta. Po druhej svetovej vojne sa začalo s obnovou architektúry hradu. V jeho centrálnej časti zriadili múzeum, do ktorého sústredili historické mobiliáre a predmety nielen z Červeného kameňa, ale aj z okolitých hradov a kaštieľov. V roku 1949 bol hrad vyhlásený za štátny kultúrny majetok a v roku 1970 za národnú kultúrnu pamiatku. Momentálne je hrad zrekonštruovaný a je vo veľmi dobrom stave. Verejnosti bol celý hrad sprístupnený až v roku 1997. To by bolo všetko z dnešného videa. Ak sa ti video páčilo, tak ho zdieľaj a budem rád, ak ma podporíš odberom môjho kanála.